Priatelia, dnes v noci bolo minus 5 stupňov. Začína zima tuhá, hlásia mimoriadne chladné noci, nadpriemer, bežný. A máme ľudí Púchove bezdomova, či pijú, nepijú, či chcú byť na ulici alebo nechcú byť na ulici. To už je jedno, v podstate ide o to, že otázka je, či si Púchov chce urobiť hanbu, že tu nejaký človek zamrzne a zomre teda od zimy. Takže sa opýtam tu na, kde spali, a tuto máme ľudí bez domova, ako spali, a poprosím, súdiť netreba, treba sa len nad tým zamyslieť, že nechceme, aby zamrzli, to je všetko. No, kde ste spali, ak sa vás môžem opýtať? Pod mostom. Pod mostom. Máte nejaké spacáky, alebo nejaké deky, alebo niečo? Nie, ale máte spacáky? Ani deky? Jednu deku. A je to tam nepríjemné, že jednak nemôžete moc spať, aby vás nezbili. Čo vás tam napadli už dvakrát? No, dobre, takže ja skúsim osloviť aj pani primátorku s tým, že mesto má 2 unimobunky a viem, že teda má byť termín otvorenia 18. decembra, ale ja si myslím, že to už bude neskoro, to už niekto z vás môže byť mŕtvy. Dobre, ďakujem teda, držím palce zatiaľ a ja skúsim teda tú pani primátorku osloviť, aby tu tie unimobunky otvorila skôr. Predo mnou sú 2 unimobunky mesta Púchov, kde by mesto mohlo umožniť prespať ľuďom bez domova v týchto mrazivých dňoch. Dnes bolo minus 5. Oni spia pod mostom. Toto je pritom voľné. A keď máme už v Púchove útulok pre psov, tulavé mačky a tak ďalej, tak myslím si, že tí ľudia, či už sú na ulici preto alebo preto, aby nezmrzli, by ich mesto mohlo sem ubytovať. Majú to vraj prislúbené od 4. decembra, ale dovtedy budú ešte tuhé mrazy, zdá sa, podľa predpovedí, a do 4. decembra možno niekto môže aj zamrznúť. Takže vyzývam primátorku mesta Katarínu Henekovú, aby okamžite tieto bunky sprístupnila týmto ľuďom bez domova, ktorí budú mať záujem tu prespať, aby nám nikto v Púchove vonku nezamrzol.